že mám tu ďalšieho pána na holenie. Pozrieme dno. Môže sa rozsvietiť. Á, dobre, svieti to. No tu vpredu je hneď jedno ležovisko. Fú, a to ide až dozadu. No, tak toto áno. To je až dozadu ešte také 4 metre, by som povedal, od tohto. Tam sú ďalšie dve veľké, neviem, či to tak vidno na tom mobile. Vyzerá to dobre. No jo, pani medvedica s malými. Dobre, parádička. Dám si kafe a pôjdem k ďalšiemu. Dám tam fotopastu, aby sme toho nemali veľa v novembri potom. Vás tu hovorila mi moja Alisa, nech si dám pozor v brlohoch nielen na chlpáčov, ale že aj vretenica ma tu môže drbnúť, kde si z vrchu alebo čo. Tá, na tom som ani nerozmýšľal nikdy. Tento brloh poznám. Tu vzniklo to video o túto zimu. Medvedica s dvoma malými. Tento brloh, to nie je ani 25% z toho, ktorý som pozeral pred týmto. Toto je hlavný brloh medvedice s dvoma malými, ktoré video som dával z brloženia z iného brlohu. V apríli myslím, tu sú ešte chlpy nejaké. Tento brloh celé leto vetral. No až do augusta vlastne. Jeden jazvec, pekne veľký, ale už tu nechodí. Na fotopasti není. Tu je tiež ležovisko. A hlavná spálňa je tam vzadu. Tento brloh sa ťahá tak doľava, sa stáča a je vysoký. A tuto bude ďalší brloh. No, tu je krásavec. Dám si dolu foťák a batoh. A nazrieme dano. Buongiorno.